Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom by sme si vyrobili taký odkladací priestor a zásobníky na nejaké brúsne papiere, na uhlovú brúsku, všetko čo patrí k uhlovej brúske. Uvidím, čo všetko tam zmestím, takže bude to celkom zaujímavé, lebo to budem vyrábať. Z tejto palety, na ktorej je ešte sneh, takže dnešný plán je taký, že si niečo popílim a dám to sušiť do kotolne. Nechám to tam nejaké 2-3 dní a potom by sme pokračovali. Takže idem si to popíliť na menšie kusy, lebo takéto veľké sa mi to do kotolne aj tak nezmestí. Takže popílime to a dáme to sušiť a budeme pokračovať. Prešli 2 dni, tá paleta s tými doskami mi troška preschla a idem to teraz prebrúsiť. Paletu mám už vybrúsenú, už som si tu rozložil na túto prvú dosku z tej palety 3 rôzne zrnitosti tých brúsnych šmirglov. Mám tu 40, 40, 80 a 120. To sú zrnitosti, ktoré najčastejšie používam. Odmeral som si ich hrúbku, takže 10 kusov má 2 cm. Takže teraz si sem spravím takto 2 cm doštičku a pred ňu spravím takto dosku a tu sa budú potom tie unášače zakladať. Tak ideme toto spraviť. Máme tu ďalší deň, včera som si to takto zafixoval, nechal som lepidlo poriadne preschnúť a idem si to rozobrať a možno by som si to už dnes aj dokončil. Thank you.
Tak milí priatelia, všetko akumulátorové nárade, ktoré mám aj s príslušenstvom, mám na tejto jednej polovičky palety. Zvyšné časti z palety som použil na poličky. Tu mám priamočiaru pilu. Tu som si ešte nabok dorobil taký odkladací priestor na také dlhé vrtáky. Takisto som použil zbytky z tej palety. Tu som ešte urobil poličku na baterky. A na spodnú časť som si ešte pomocou kolikovacej tyči urobil taký odkladací priestor na všetky svorky, čo mám. Tu som nemal čo dať, lebo naozaj som tam dal všetko, čo mám, čo sa týka akumulátorového náradia. Tak som sem dal naše logo pomocou vypalovadla. Tak s výsledkom som spokojný. Určite ešte budem pokračovať ukladania náradia na steny, nakoľko mám pláne, že si urobím v dielni veľký stolársky stôl, čo by som chcel stihnúť ešte do jary. Tak všetok ten bordel, čo mám, potrebujem nejako uložiť, využiť ten priestor na tých stenách. A ešte mám dosť týchto paliet, tak tieto palety by som na to použil. Inak všetky tie dopilovačky, ako aj tieto malé veci, ktoré som si dorábal, som robil s touto japonskou pilkou, ktorú mám na testovanie značky Silky z internetového obchodu kniland.sk a veľká spokojnosť. Kvôli takýmto malým veciam vyberať cirkulár alebo pokosovú pivu nemá zmysel a táto pivka si so všetkým poradila. Takže čo sa týka zatiaľ testovania tejto pivky Silky, tak veľká spokojnosť a určite ju ešte použijem pri ďalších projektoch. Rozmýšľal som, že ju sem zavesím, ale chcem, aby tu bolo čisto, že akumulátorové náradie. Takže na takéto veci by som si urobil potom ďalšiu poličku, kde by som si dal rezbárske nože, dláta a kadečo iné. Tak milí priatelia, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like na toto video. Ak neodoberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a vidíme sa, čo je dneska streda, tak sa vidíme v nedeľu. Tak sa už veľmi teším. Ahojte.